Prečo kohút sliepky naháňa? Čo bolo skôr, sliepka alebo vajce? Predsa kohút. A táto rozprávka je o kohútovi. O kohútovi takom lenivom, že svojho pána ani nezobudí, keď má plné vajcia. No keď sa vajcia vyprázdnia a výjdu z nich malé kuriatka, kikiríka jedna radosť. Behá po dvore a kikiríka. Či je ráno a či večer, či je celá alebo ešte len 36. minúta, kohútie citoslovcia sa ozývajú po celej dedine. Ale na druhý deň má opäť plné vajcia. Treba ich vyprázdniť, no slepice si klepocú v kuríne. Namiesto toho, aby sa starali o mužové plné vajcia, no samozrejme, aby sa z nich vyriahli kuriatka, štebocú si v kurníku. Kohútovi to bolo v zásade jedno. Išlo mu len o princíp. Nie len, že bol lenivý, ale mal aj dosť v paži. Jedného dňa sa však všetko zamenilo. Už nemal na háku, síce lenivý stále bol. Rozhodol sa, že keď nejdú slepice za alfa kohútom, príde alfa kohút za slepicami. Nabehol pred kurník, rozkopol dvere, natiahol si šľachu a vkrči padol na zem. Slepice sa usmievali po podfúzi zatiaľ, čo vysedávali na vajciach. Kohútovi len bolo ľúto, že to nie sú jeho vajcia. Na dvor totiž prišiel nový šerif. Druhý kohút bol mladší, pevnejší, s hrubším hlasom, ale hlavne bol ochotný ponaháňať sliepky. Nie ako ten lenivec. Sliepky to už omrzalo. Žiadne vzrúšo, vyšli z formy, ba začali rodiť vajcia bez kuriatka vo vnútri. Keby ste videli ten šok matky sliepky, keď na jednom varici vysedávala týždne, lenivý kohút ho nechtiac rozbil a z vajca vyšiel žltok. Matka zbalila kufre, kohútovi napľula na ľalok a vybrala sa na vandrovku. Druhý kohút bol iný. Nie len, že bol krajší a majestátnejší, on mal dokonca meno. Šéf koho nazval Jimmy, pretože mal kučeravú hrivu a pripomínal mu Hendrixa. Jimmy stále naháňal sliepky po dvore a lenivému kohútovi nikdy žiadna neostala. A to sa muselo zmeniť. Ešte v ten deň, keď si natiahol šľachu, zobral Jimmyho na panáka. Trošku sa spoznali a lenivý kohút zistil, že sa od Jimmyho môže veľa naučiť, ba dokonca pomôcť mu s naháňačkami. Jimmy sa sťažoval, že konkrétne jedna sa nikdy nedá chytiť. Začali kuť pikle s tým, že hneď ráno ju zlomia. Na ďalší deň ráno sa obaja kohúti prebudili a to robiť nemali. Od suchôt ich bolela hlava a od bolesti hlavy nechceli žiť. Neprehovorili, no výmena pohľadov obomna povedala, že dnes majú voľno. Na ďalší deň ráno, keď už im bolo lepšie, rozhodli sa ísť za nezlomnou sliepkou. Mali plán. Pre istotu dva. Lenivý kohút sa poznal až príliš dobre. Ale obaja by boli radšej, ak by k plánu B vôbec nemuselo prísť. Plán bol jednoduchý. Lenivý kohút ju začne naháňať a zaženie ju na kraj dvora, kde Jimmy, ako väčší a silnejší kohút, vyskočí s krikom z kríku a schmatne ju. Znelo to jednoducho. Lenivý kohút dostal infarkt po prvej minúte behu. Takto sa Jimmy stal jediným alfa kohútom na dvore. Tak prečo kohút naháňa tie sliepky?